V živote treba mať buď nejaký koníček, alebo nejaké hobby, čo vás baví. A ja si myslím, že som si vybral super. Nie je to síce o peniazoch, ale je to o tom, že robím to, čo ma baví a naplňa. Áno, dá sa povedať, že sa mi splnil sen, lebo prírodou žijem a to je fakt pre mňa to najviac asi. Keď sa ma profesor na vysokej škole pýtal na prírodovede, že čo by som teda chcel robiť, a ja som mu povedal, že ja presne neviem, čo by som chcel robiť, ale že chcel by som tak chodiť veľa po krajine, pozerať sa a proste vnímať tú atmosféru. A on mi hovorí, také zamestnanie neexistuje, ale existuje. Pochádzam z Bratislavy. Jednu babku som mal a detka pri Dunaji, ktorí žili v lese, takže som tam často chodieval, takže to ma tak akože tiež veľmi ťahalo. Ďalšia babka pochádzala z Gemera, takže tam sme tiež chodievali. Takže možno aj preto mi ten kraj prirástol hneď tak k srdcu a mám niečo v krvi aj z tohto kraja, preto ma možno aj tak ťahali tie muránske kone. Ku koníkom mám vzťah už od malička, lebo dedo mal taký kus pola a to oral. A pamätám sa, ako keby to bolo teraz, proste bol som pri tých koníkoch, úplne ma aj vysadil na toho koňa a potom hovorí, že poď skúsaj ty orať, hej. Tak som sa chytil toho pluhu, ledva som išiel, koník išiel sám a ja som oral, takže som bol úplne akože z toho nadšený a to v tej detskej hlavičke ostane proste navždy. Tí koníky ma očarili v spojitosti s prírodou. A my to tu máme na Muráni a dá sa povedať, že je to vlastne taký európsky alebo svetový unikát, hej? Lebo nevidíte 100 koní voľne pustených v prírode, hej? Nakrúcal som to zhruba 2 roky. Hovorím si, veď treba si aj trošku oddychnúť pri tom filme a viac to vycítiť. Ďalší taký pocitový dokument bolo Biele objatie, kde som 3 roky strávil na horách, aby som natočil film z prostredia freeriderov a ich pohľadu na to, jak sa žije na horách a čo cítia pri tom jazdení a aké nebezpečenstvo na nich akože číha. Asi najťažší dokument, ktorý akože som tam najviac energie vydal, bolo Biele objatie a prvý diel akože žijem Dunajom, tak tam som fakt akože zbieral ten materiál roky a niektoré zábery sa už ani nedali použiť, lebo boli veľmi staré. A teraz sa veľmi teším aj na tento dokument Hohenlohe knieža Tatier a toto je tiež pomerne náročný dokument aj na fyzičku sa dá povedať, lebo fakt tu tráviť niekoľko dní, keď idete aj 3 dní a už aj 4, hej, po horách a už aj hľadujete, lebo proste nedá sa všetko odniesť a nevždy idem s niekým. Bol to človek, ktorý mal srdce pre túto krajinu aj pre týchto ľudí. Hohenlohe bol veľmi ústretový k tunajšiemu obyvateľstvu. Ako evanjelik postavil katolícky kostolík a vlastne mal túto zem tak rád, že nakoniec sa tu nechal aj pochovať, aj keď zomrel v Maďarsku. V tejto oblasti rád chodím ešte na jeho také maličké hájenky, proste, ktoré sa ešte zachovali, aj keď sú polorozpadnuté. Ale starý pán si vedel vyberať také fakt, že fantastické zákutia, že aj tam poloval, ale bolo tam aj nádherné prostredie, úplne akože neskutočné. Tam, keď si sadnem a tak sa pozerám na to, jak tie mraky plynú, tak sa dostanem tak do minulosti a si predstavujem, že jak tu mohol pôsobiť. Keď mi je ťažko a idem fakt, že do tých hôr, tak je to
miesto, kde viem načerpať tú energiu. Veľmi rád mám napríklad aj Polanu, tie políčka, keď idem niekde z Tatiera a sa tam zastavím, tak to je tiež nádhera, alebo Malá Veľká Fatra. A milujem aj jeseň, keď je proste už aj takú akože neskoršiu a inverzie, keď sa začnú tvoriť na tých horách, tak tam vtedy to je topka pre mňa. Ja prírodou žijem, hej. Úspešnosť roka počítam viac menej na to, že čo všetko som v tej prírode prežil a nie to, čo som si kúpil. Keď chcete spraviť dobrý dokument, hlavne z prírody, tak musí ísť od srdca a ešte tam musí ísť aj taký príbeh. A proste vtedy, keď to máte, tak je šanca, že z toho vznikne niečo dobré.